Ľudia prežívajú rôzne obdobia. Ako je známe, raz si hore a potom opäť dole. Môj posledný rok bol náročný. Veľa sa toho zmenilo. A ja som si uvedomila, že sa mi rok zlial do jedného pocitu. A pamätám si len útržky, ako by som všetko chcela zabudnúť. No pri rozhovoroch s ostatnými som zistila, že ťažký rok malo mnoho z nás a máme niečo spoločné. Všetci sme totiž zabudli na pekné chvíle. A tak som sa rozhodla si ich spísať, že čo som zažila. Zabudla som, koľko lásky, objatí, pochopenia a podpory som mala. Koľko vecí som sa naučila. O iných, aj o sebe. A ja tieto momenty chcem zachytávať. Chcem si ich pamätať. Všetci máme galérie plné tisícich fotografií, ale len zriedka sa k nim vraciame a naše spomienky končia niekde na cloude alebo v poličke. Chcem vidieť, kam sa posuniem, čo zažijem a nechcem na to zabudnúť. Budem rada, ak budeš sledovať, možno si navzájom odovzdáme kúsok radosti. Tak? A začíname.